Základná škola Pribinova získala za svoje dlhodobé ekologické aktivity prestížny certifikát. Ten školu radí medzi moderné školy 21. storočia ktorým záleží na našom životnom prostredí. Škola zároveň dostala aj tzv. zelenú vlajku. Zelená vlajka a medzinárodný certifikát Zelená škola je vlastne najvyššie ocenenie v environmentálnom projekte alebo v environmentálnom programe Zelená škola, ktoré udeluje Centrum environmentálnej etickej výchovy Živica a Špirála. Škola si svoju zelenú vlajku aj s certifikátom prevzala 9. oktobra v Bratislave. Vlajka bola udelená len 99. školám na Slovensku. Vedenie pribinky je preto právom hrdé na tento úspech. Naozaj veľká vďaka patrí pani učiteľkám Šišovskej, pani učiteľke Bezuškovej a samozrejme aj žiakom, ktorí sa zúčastňovali na realizácii tohto projektu. Túto zelenú vlajku budeme mať dva roky. A naďalej by sme chceli pracovať v tomto projekte zelenej školy, ale už s témou odpad. Dúfam, že túto vlajku sa nám podarí obhajiť. Ako však vyzerajú konkrétne aktivity, za ktoré sa škole podarilo získať zelenú vlajku, na to najlepšie odpovedia samotní žiaci. Zelená škola je environmentálny projekt, ktorý dáva možnosť mladým ľuďom vyjadriť svoj názor. Každý človek na tejto zemi má právo urobiť niečo preto, aby sme na tejto zemi vydržali čo najdlhšie. A každý, ktorý sa zapojí do klimatickej zmeny sa ráta, preto som sa rozhodla, že aj ja sa zapojím do zelenej školy a dokážem, že málo je veľa. Zelená škola je hlavne projekt Zmeny a my sme sa rozhodli, že našu školu chceme zmeniť. Začali sme okolím školy. V okolí školy sme vybudovali pocitový chodník, spravili sme si bilinkovú záhradu zo starých fontán, kde máme aj liečivé, aj kuchynské bylinky a taktiež tam máme aj po celý rok jahody. Zelená škola nie je len o aktivitách cez školu, ale aj vo našom voľnom čase, cez prázdniny, kde sa staráme o bylinkovú záhradu a pocitový chodník. Taktiež sme chodili do stolárnej dielne v strednej politechnickej škole, aby sme si vyrobili hmyzie hotely, tabúky k pocitovému chodníku, a vtáčie búdky. Ako prezradili žiaci aj učitelia, projekt školu poznačil viacerými pozitívnymi zmenami. Došlo hlavne k zmene myslenia a uvedomenia si dôležitosti ekologického štýlu života. Sklebilo nás to tak dokopy, že dokážeme spolupracovať a dokážeme spolu vytvárať zmeny, ktoré sú vlastne hlavnou myšlienkou toho celého programu Zelená škola. A touto cestou ja by som ešte veľmi rada poďakovala všetkým pedagógom, kolegom kolegyňám, pani kuchárkám, pani upratovačkám, nášmu pánovi školníkovi, samozrejme žiakom a vedeniu školy, že sme dokázali niečo takéto úžasné a veľkolepe urobiť a že sa môžeme teraz spíšiť vlastne touto medzinárodnou cenou, vzhľadom, že sme zelená škola. Škole k získaniu oceneniu blahoželáme a dúfame, že o dva roky túto cenu obhája.